Vážené dámy a páni, nachádzame sa na internátnom komplexe Jižní Miesto, konkrétne na internáte Otava, a prišli sme za vami s veľmi šokujúcimi informáciami. Chceli by sme vám ukázať, ako funguje osobná korešpondencia na tomto internáte. Práve na tomto mieste sa nachádzajú inkriminované schránky, ktoré my ideme teraz s vami preskúmať. Presuňme sa ďalej. Áno, listová zásielka, alebo celková pošta, bola už v nepamäti jedným z najuznávanejších prostriedkov, ako predať informácie ďalej. Zdalo by sa normálne, že listové tajomstvo by malo ostať neporušené. Áno, samozrejme. List a hociaký obsah obálky by mal byť schopný prečítať iba ten, komu bola tá zásielka adresovaná. Ale nie. Na Jižnom mieste, konkrétne na internáte Otava, to funguje trošku inak. Však sa presvedčte sami. Na vlastné oči. Na vlastné oči. Áno. Ako môžete vidieť? Ako môžete? Áno, nech sa páči. Listy tu ležia voľne pohodené. A úplne ktokoľvek sa k nim môže dostať. Vidíte to. Jednoducho prídem a zaberiem sa. Je toto sveté listové tajomstvo? Že ja, reportér matvizáckých novín a spravodajstva, prídem a vyťahnem obálku pod písmenom B, ak budem si prečítam, komu je adresovaná, a len tak si vyťahnem. Je toto normálne, vážené dámy a páni? Ja si myslím, že nie. Preto by sme sa mali spýtať na názor ostatných obyvateľov internátneho komplexu Jižné Miesto, konkrétne internát Otava. Alebo nebude aj pani vrátničky? Vážené dámy a páni, zakopali sme na izbu 521 internáte Otava na komplexe Jižné Miesto, aby sme sa spýtali týchto mladých pánov, čo si myslia o schránkach a o našom prípade, ktorý sme vám uviedli. A teda pýtam sa, čo si myslíte o tom, že tieto schránky dole, na ktorých dostávate každodenne korešpondenciu, nemusí byť každodenne, povedzme raz za týždeň, že si vaše listy, zásielky, doporučenky môže prečítať hocikto, kto ide okolo, kto vidí, že tam sú listy, môže tieto listy vybrať aj on a prečítať si ich aj on. Hocikto. Ty čítaš našu poštu. Čítaš našu poštu. To mi je v celku jedno, čo mňa na to najviac štve, že tam nemám priehradku so svojím písmenkom. Nie? Nie, na C priezvisko a to ma úplne vytáča. Je tam XY, a také Z tam nie je. A aké máte priezvisko? Dzurňák. D tam nie je? Áno, DZ tam nie je, no. Písmeno. No tak to je jazykový problém, no, presne. A diskriminácia. Diskriminácia. A nestačilo by, keby ste sa našli pod písmenkom D? Nebolo by to aspoň trochu racionálne a možno... Ako nemáš výber, no. No nemám na výber, ja sa tam aj hľadám, ale ja s tým nie som vnútorne súťažený. Co je písmeno, ako má byť. Celom sa to ja som aj hrdý a malo. A vy čo si myslíte? O tomto vážnom probléme? Je to v podstate celkom jedno. Úplne jedno. No tak úplne jedno, pokiaľ nedostávam poštu, ktorá by mi mohla nejakú... Predstavte si súdny príkaz, predvolanie, jedná sa o nejakú vraždu, nejaký prípad, krádež. A to je to zreálne. Je to rozreálne, áno. Alkoholizmus na verejnosti a niekto si to prečíta. Tak ja neviem, ako... Podľa mňa nebolo by odveci, keby to roznášali na izbu. Akože ja by som si tú schránku robil aj pred izbou, ako na to trénoval. Jasne. My v redakcii sme mali nápad, že by stačilo dokúpiť tie pevné dvierka aj s kľúčikom, možno každému zriadiť vlastnú, no. Neviem, čo si o to myslíte vy? Nie, to je jedno. Tiež jedno. Tam chodia výpisy z účtu. Výpisy z účtu, a toto nie je málo. Tak to je obálka. To je dosť dôležitá vec. No tak maximálne zistia, že som mínus všetci. Dobre. Tak teraz predostrieme druhú otázku, a to je otázka registrovaného partnerstva. To je zákon, ktorý prešiel pred 2 dňami od mojej snemovni, aj po navrátení zákona Václavom Klausom, po vetovaní tohto zákona, čo si o to myslíte? No tak registrované partnerstvo. Bolo na čase. Pretože takí životní partneri ako moji spolubývajúci a nejak oficiálne to nemohlo byť doteraz spečatené, tak to ma mrzelo. Musím podotknúť, že u nás im bolo nájdené dračko. Áno, ale chápeme sa, o čom vlastne registrované partnerstvo je.
Teda rozprávame o tom istom však. No, Áno. No tak O partnerstve dvoch ľudí rovnakého pohľavia, ktorí ste vstúpiť do zväzku manželského, alebo nejakú tu. Vo svete to už väčšinou funguje. Áno, presne. je to Je to na mieste. Nemáte s tým žiaden problém, ani s výchovou detí, homosexuálnych partnerstiev. No to je ťažšie dojsť k tým deťom, vieš? Nemyslím vás konkrétne, len ako... Nie, jasné, ja vám pravím, že v takom partnerstve je ťažšie dojsť k tým deťom. Určite sa dá. Teda pokúšať sa môžu, ale Či by mali byť povolené? Teraz ďalší spolubojovci, prosím. A k čomu by sa vyjadril podľa vás? Ktorej otázke? Určite k tomu registrovanému partnerstvu. Ich potom balil do folie. Že? Tvoj názor na registrované partnerstvo. No já jsem s ním dlouho bojoval a trošku Konečně. je to jako dost velké míry moje zásluha, neboť poté, co jsem poznal dokonalý horský dům mého spolužáka, tak jsem prostě neviděl jinou možnost, než prosadit registrované partnerství, když se mohl vzít a ten dům poté, co ho zabiju, zdědit. Áno, No ale to je, že riešenie. všechny spolužačky, co toho kluka znali, jako vzal tu chatu, si od té doby chtějí vzít, aby jako ji měli. Já jsem se prostě nepřizpůsobil jako k davu. A tak tým pádom ani nebude problém ho zabiť, keď je to také všeobecne. No jasně, my se prostě podáme za to. No, čiže chceme registrované partnerstvo. Ne, že keď sa súhlasím. Tak vy jste jasnoši. Áno, vážené dámy a páni, máme čo dočinenia s veľmi liberálnou skupinou obyvateľov tohto internátu a sme veľmi radi, že takíto ľudia tu prežívajú. Tak, teda ďakujem Aj my sme radi, že to pánom, ktorí prežívame. sa vyjadrili.